My sme mali dobrý vstup do zápasu, sme strelili triple góly a od toho sa odvíjal celý zápas, už potom bol v našej režii. Málo, ešte krát. pasničky. To nemôže dodať. Tak my veľmi z začiatok 3-0 s Košicami počas celého zápasu sme Košicami nechali strašne veľa priestoru. Či už je to zápas s Košicami alebo s iným superom, keď necháme do priestoru superovi, ťažko môžeme pomýšľať lepší výsledok. To znamená, že čo sa týka defenzívy, sme úplne dneska prepadli v defenzíve. Košice nám ukázali, aký je ten hokej jednoduchý, boli efektívni v koncovke a preto zaslužne vyhrali. Dá sa povedať zápas s Pohľadom, kde boli také rozhodnutie? Tak dá sa tým, že dostali 8 gólov a tam to trošku to bol iný zápas ako dnes ako v Poprade. Tam dá sa povedať, že Popradu spadlo do všetkého, čo vystrelili na bránu, spadlo do brány, my sme boli trošku zaskočení alebo už sme rátali trošku aj podvedomí s tým, že už po tých veľmi dobrých výsledkoch a výkonoch aj výsledkoch, že už predtým v domácom zápasu dní to už ten zápas nebol taký z našej strany, ako sme si predstavovali. V tom bol iný ten zápas, sme trošku vtedy potrebovali dostať po papuli. Dnes sme si chceli s Košicami zahrať len hokej. Ja som už veľa pred chvíľou, či to budú Košice alebo Martin alebo Slovenská 20. A budeme si chceli zahrať len bezstarostný hokej, tak ťažko môžeme počítať lepší výsledok. Čím si vysvetľujete tie chyby v defenzíve? Tak čím si vysvetľujem, tak keď som to vedel, tak to povieme, lebo sa tomu venujeme na tréningu a žiaľ, hovorím, bez starosti sme hrali. Prvá situácia 2-2, cúveme, hráč vystrelí z pozeráča, spadne do brány 1-0. Druhý gól z predbrankového priestoru 2-0. Tretí gól máme puk, nedáme ho, super získa z predbrány, druhý gól, dá sa povedať, tretí gól Bartoš alebo druhý? No, druhý gól z predbrankového priestoru, opakovaná strela, tretí Bartoš, aj do 5 číslenia, takže asi tak.